A čo ty sell out? Čo si zajebal? Však ty sa chvál, ty Inver. kokot, ty si bol na Bali do piče, na Čínskom múre, žiadna fotka nikde, ty kokot. Instagram nevalí, Twitter máš v piči, Facebook máš v piči. To uploadem potom. Čo ti jebe, to už si sa mal chváliť dávno. Takými vecami sa nechváli. Koko, no neviem, Čínsky múr bych si pozrel do piče. No, ty kokot. A čo, ne, ty kokot, jak to, že ty si do piče normálne pol roka v piči na slnku a normálne, one, Laco AK biele pleco. Čo to kurva má byť? Jakže si není černoch, ty kokot. Jebe ti. Čiže sa nechytáš na one, slnko. My sme ledva mali slnko. No. Fakt tam bolo furt zamračené a pršalo veľa. Ale koko. No. Tomu neverím do piče. Mali sme 2 dní z 10 slnka. Ja. Tak bolo 2 dní slnko, asi 5 pršalo a 3 dní sme mali zamračené. Aj no, aj my sme tam mali na tom Maurici skurvenom, to bolo tak, že fakt, že keď úplne, že pieklo alebo niečo, tak zrovna sme boli po výletoch skurvených, vieš, a nemohol si sa ani lahnúť na vyjebané lehátko nejaké. A ja som tiež neprišiel nejaký čierny, na čo to sme boli do piče onom, ty kot, vedľa Malagaskuru skurveného. A tiež ako beloch. Prečo mám také biele zuby? To som si dal, oné, na webke taký filter. Čo ja viem? Však kokot, kefka, pasta do piče, chalani. Zahra dneska. Kokot v Číne, normálne nemáš internet. Jak nemáš? Ale nič spojené s Google nefunguje, žiadne sociálne siete nefungujú. Jediné dve veci, čo mi fungoval, bol WhatsApp. No. WhatsApp a čo bola druhá vec, do piče. Neviem. Čo je? Netipo. Ja viem, že chalani boli v Koreji. A Twitch? Twitch. WhatsApp a Twitch. Nič tak ne. Tak buď radšej išiel Twitch, ty kokot. Týko 9 dní som bol bez všetkého. A to je nič, predstav si, a počkaj, a jedlo tam bolo aké? Ako kurence, alebo nejaké také pičoviny? Nejaké chrobáky, alebo niečo, nič? Láco, bav sa so mnou. Čo? Jedlo aj, bolo aké, je pohoda? Čínske jedlo bol trash. Trash, že? A na Bali bolo popiči. Ne? Lebo kamoš bol robiť, on robil nejakého prekladateľa v Číne, z nemčiny do angličtiny, alebo niečo také. Aha, normálne, že keď na raňajkách rozbil vajco a vypadlo mu malý zárodok kuraťa, normálne do taniera, tak počúvaš, že skoro dogrcal, ty kokur, to bolo v piči. Fúj, kurva. Verím tomu. Ale v Číne bolo... A ten pavúk na Bali, čo si dával tú fotku? No, to si dával nehovor. Ty? Čo ti jebe, tak aj tam by som nebol kamarát, ti hovorím. By som vykopol to okrom do piče aj s pantou. Čo ja, ti jebe? Počúvaj, také veci tam sme mali, ty kokot. My sme mali tak, že my hľadali vilu a mali sme vlastný bazén. A ja som v bazéne a vedľa ty koko 300 nožky, ale tak dlhé ty koko. Fuj do piče. Že by ťa rozjebolo. 600 nožky ty koko. Fuj no, to je dlhé jak had ty koko. Dobrý příběh, Charles, to je pravda, skurve, nám také sračky žeru jebe ti. A boli sme v tom lese, kde sú obce. To si mi hovoril, no. To bolo po piči. Teda písal. A opica na mňa vyskočila, kdy sa jej zachcel. Delfínov ste videli alebo nejaké také pičoviny, či nie? Loďou ste boli na výlet alebo niečo? Ešte raz? Či ste boli loďou na výlet alebo niečo? Nie, loďou nie, ale... Nie? Ale boli sme autami na výlete. Ne. Takže delfíny ste nevideli alebo niečo pod morom? Nie. Hm? To je nuda. To nie je nuda, to je jeba. Aj ste sa dohadali aspoň raz, či nie? Nie, čo si. Odkedy ste one spolu pod Bohom spravili záväzok, tak ste sa nepohadali vôbec? Choď do piče, to mi nehovor. Fakt? Isto tam musela byť nejaké štekanica, aj koko, nie? No píče, to je halus. To príde. To nepríde. No, to príde. Čo chvíľa. Čo ti vedno, počkaj, koľko to je? 13. 7, 8 dní, Laco? No 8 dní? 8 dní, tak prosím, nezabudni, však ide hrať zápas, ty kokot. Ja tam aj odpočítavam, ty kokos, fakt. Viac, jak ty to mám normálne, one. Prehľad. Hej. Že ja som Lacovi písal na Facebooku, že kedy hrajú. Nie, ja som mu napísal, že však za chvíľku hráte. A on, že čo, ani neviem. Že kedy. A ja však proti G2, ty kokot. Jebnutý, ani nevedel.